Zdravím všetkých v novom pracovnom týždni. Máme pondelok. Ja už takto pri Vianke. Mám už veci vybavené všetky z osobáku v kamióne. A dával som dole tieto mriežky. Striekal som ich doma. Bol som si dať namiešať farbu. A tu na ich máme. Všetky. A ide mi ich teraz dať hore. Aj tento znak musím dať hore, lebo podľa toho znaku som vlastne dával robiť odtieň tejto farby. Tu ho potom dáme. Ten znak. No, nalepíme toto a pôjde sa nakladať. Ideme na to. Ideme tie mriežky montovať, lebo pôjdem už aj nakladať potom. Tak. Sponky som si dal do jednej krabice, aby som ich nepotratil. Teraz rozmýšľam, že či zvonku, či znútra to ide. Toto je dobré, že montáž je úplne jednoduchá týchto mriežok. To bude raz, dva. Veľa roboty na tom není. Namontovať ich. Musím aj kontrolovať kameru, lebo batéria sa mi vybíja. Som nechal dlho zapnutú kameru. No, jednu máme. Tak to vyzerá. Tá jedna. Ideme, čo ideme? Ďalšie ideme. Len teraz musím merať, lebo tieto dve, ktorá je ktorá, tieto dve sú asi rovnaké. Či? Asi som sa trafil. Hej, dobre, paráda. Toto ide sem. Dáme to jak, dáme to tak. A dáme to tak. OK. Minule som na to zabudol, keď som to montoval. A toto tu. Toto tu. Také piplánie s tým. Takže tu to máme. Tu. Jaj, aha, tu musí ísť sťahovačka. Nie všetky sú na tieto. Na tie klíky. OK. Tak, počítam, že aj krajina bude. Hej, aha, aj stredná je. Takže tieto tu všetky sú na tie klíky. Vlastne na sťahovačky. Ešte jedna. Posledná. Tak, dobre. No a takto vlastne podávam všetky tieto
mriežky a potom vám ukážem výsledok, že jak to vypadá. Tak, prekontrolujeme. Tu máme. Tu všetko máme. Aj tu všetko máme. Dobre. Asi myslím, že je to OK. Idem dorobiť. Tak, máme hotové. Pôvodný stav. Čo poviete? Ja si myslím, že je to oveľa lepšie takto. Dobre, ešte prekontrolujem olej, vodu a pôjde sa nakladať. Tak, ideme na to. Olej by mal byť OK. Sakra. Není ho dobre vidieť. No, teraz. Tak. Olej. A voda. Vody je dosť. No dobre, odložím rukavice, handru. Teraz tu mám také trošku stiesnené priestory. Kúknem ešte, či som nič nezabudol na Paťovej skánii. Nič. Na svojej nič. Tu na... Jaj, kladka! Mám novú kladku. Ten príbeh tých mojich kladiek, to je niečo neskutočné. Táto už je tretia. Tu jednu som musel prerezať, pretože dostala sa tam špína voda a nešlo to nejak otvoriť, odomknúť. Druhá kladka, samozrejme, stratili sa kľúče a ja expert, nie že by som si jeden oddelil a dva odložil, ale všetky tri som si nechal na zväzku. No a samozrejme, keď sa to stratilo, tak som prišiel o kladku aj o kľúče. Tuto vyhodím. A tu z týchto mám 3 kľúče. 2 odložím a jeden si nechám na používanie, poučený z predošlého. Tak a toto pôjde na vyhodenie. Dobre, idem si ešte umyť ruky, odparkujem na parkovisko Octaviu a pôjdeme nakladať. No, ideme ľudia nakladať. Ríšo mi ešte ukáže, aby som vyšiel medzi nimi dvoma. A pálime robiť. Tu som pri Paťovi dosť na tesno, neviem, či aj nesklopí späťak na tej skánii. No, už ide sklopiť. Tesnotka. Na Tomáša som tam dobre? Na Tomáša som... Hej? OK.
Ja mám naložené, dneska to bolo celkom rýchle na tej našej nakládke a ideme pomalinky na cesty, vyrážame, takže poďme robiť, poďme začať tento týždeň. Vchádzame do tunela Višňové a zase je tu nejaké dopravné obmedzenie, pravý pruh uzatvorený. To nedávno, ja neviem koľko, 2 týždne tuším, že bol úplne zatvorený tento tunel Višňové, sa obchádzalo trasou klasika stará trasa Strečno-Žilina. A teraz tu je zase niečo v tom tuneli. Rýchlosť upravená na 60, pravý pruh uzatvorený, ide sa iba ľavým. Ale prečo ešte nevieme. Snáď uvidíme potom neskôršie, že prečo je uzavretý tento pruh. Ale podľa mňa v poslednej dobe nejak dosť často, nie? Tu na tom tuneli také tie obmedzenia uzavení. A to nefunguje nejak extrémne dlho za toto. Sa blížime k problému v tomto pravom pruhu. Už tu vidím majaky nejaké. Aha, kamión odstavený. Ja nie, on ide. Pomalinky ide. Asi má defekt. Podľa zvuku má na pravej strane niekde defekt, lebo som počul ako disk búchal ten asfalt, alebo ten betón, alebo neviem čo to je, asi betón, v tuneloch asfalt sa nedáva. Takže kvôli tomu to tu bolo. Ale pravý pruh asi bude uzavretý po celej dĺžke tohto tunela. Koľko máme ešte do východu? 2,5 km. A sme len stojíme. Svieti nám to ešte uzaverá. Hej, ešte svieti. Ona bude podľa mňa až po koniec, po východ toho tunela. Sme vonku. Ale furt ten pravý je uzatvorený. 60-ka. Tak neviem prečo. Mám aj na pôvažke natankované, len tu nám musím nejak cúvnuť teraz troška. Lebo stojí tam auto a zas to nebudem vedieť vytočiť. Musím to brať tu na ľavú stranu, čím viac. No. Snáď prejdem. Chlapec tu na už chce, aby som mu zatrúbil.
To je na milimetre toto do keľu Fortuna. Dobre, OK. Dnes takto. Aj zrkadlo som si musel sklopiť. Nie, že musel, ale tak pre istotu, no, som sklopil. Odídeme ešte okolo auta. Máme ráno. Ideme robiť. Finančná správa uraduje. Ako vždy. To je tu na dennom poriadku. Ale nevadí, je to ich práca. Tak. Ja ešte som si nepripravil, musím ísť tácku na kávu. Kávu som si nadávkoval do hrnčeka, ale tácku som nepripravil. Tu je. Rumúna tam čistia momentálne. V tej dodávke. Dobre. Ešte servítka. OK. A môžeme pomalinky začať. Ja na dnes odstavené. Sme si tu poukazovali, lebo boli tu voľné miesta, ale za nami stojí kamión. Tak tu na mňa navigoval Rumun, potom tu na jeden odišiel, ale za päti prišlo toto, len budem mať príjemnú noc teda, lebo chladnička to je a vraj ide tu na spať. Nejaké poľské auto, ale Ukrajinec šofér a teraz vedľa mňa tu na Rumun prišiel, tie som mu ukazoval, aby vedel cúvnuť, lebo na opačnú stranu sa dosť blbo cúve, na pravú stranu. Idem si ja porobiť ešte pár vecí. Dnes mi odpadol tento držiačik na mikrofón, na vysielačku sa mi odlepil. Budem ho musieť zalepiť obojstrannou lepiacou páskou. A tu na ho mám hore. Neviem, prestal držať. Obojstránku mám tu na. Odmasňovať není treba nič, lebo ono to je na také dva diely nejaké, tento jeden diel ostal tam. Tak len tu tam zalepím, ale pozerám, že asi iba jeden rád tej pásky tam dám. Lebo viac sa tam nezmestí. Skúsim takto. No, bolo dobre ten nožík na sadrokartóny, ale ten mám vzadu bední a sa mi nechce ísť vonku. Či som to nemal ešte poistiť sekundovým lepidlom.
Neviem, či to bude držať na takomto povrchu. Ale mám taký pocit, že nie. A keď nie, je ešte jedno riešenie. Mám sekundiák. Tak to ešte poistím sekundiákom, keď tak. No. Nejde odlepiť tá horná vrstva. No teda. Chápete to? Tak, snáď teraz. Jo, je to slabé. Už to vidím. Dobre, nevadí. Dáme sekundiák. Nech to poistím, posilním. Či bude treba dať, či nebude treba dávať. Tak, už je to lepšie. Len tú ochrannú fóliu ešte z toho musím dať dole. Neskutočné, jak to tam drží. Neskutočné. Dobre, dám pre istotu aj na túto stranu. Sekundové lepidlo. Prsty si polepím. Dobre. Teraz tu má. OK. A nech lepí. A nech drží. Nechám to troška ešte zaschnúť, nebudem tam dávať ten mikrofón. Nech to chytne. A idem si ešte umyť čelné okno zvnútra, lebo mám tam nafrkané. Tak to umieme. A potom ešte musím umyť riady po obede a zasa nájem niečo pod zub si dám na večeru. Ideme na to čelné okno. Tu mám prípravok
Joj, tá chladnička, tá bude dnes vrčať tu na... Tá bude dnes vrčať. No ale čo už? Miesto na parkovanie si nemôžeme vyberať. Chlap bol rád, že zaparkoval. Katku musím troška upraviť. Tak, dám ju zatiaľ sem. A ideme na to. A neideme na to, lebo to nejak nefunguje. Prečo? Prečo to nejde? Čo sa tam stalo? Že nám to nejde. Nechápem. Tríska sa nám upchala. Či čo? Keď sa darí, tak sa darí, nie? Jak sa povie. No, jak teraz? No, jak mám umyť teraz to čelné okno? Do keľu. Čo s tým? Off. On. Jaj. Jaj. To bude mierne pokazené. Mám taký pocit. Tu som to mal také najviac zafrkané. Tak túto treba umyť. Lebo aj kameru, keď tam dám, tak vidím na kamere bodky, že sú tam nejaké. Tak, ešte raz. Aby to bolo najlepšie všetko upratať stade, nie? Z toho čelného skla, keď sa robí niečo také. Lenže ono to je taká robota, že nie kvalitná, len na rýchlo. No, to sa potom ešte ukáže, kde sú nejaké šmuhy alebo fľaky. Keď, viete ako to je, nie? Keď ráno zasvieti slniečko oproti vám a vtedy to je najlepšie vidieť, že jak je to okno ešte potom špinavé. Nedávno som ho čistil. A pritom ani nefajčím v aute. Ale zas na druhej strane vári sa tu, no, lebo káva sa tu vári. Polievka sa tu vári, obed sa tu vári. Takže to je aj tým spôsobené, že to čelné sklo sa ušpiní. A dobre, snáď to bude dobre.
Nechám preschnúť handry. A toto fakt neviem, že prečo mi tak nefunguje. Ešte ma napadla jedna vec. Som mal nejakú správu a niekto sa ma tam pýtal, neviem teraz, či to bol Patrik, alebo kto to tam bol. Počkajte, ešte dám Katku na miesto. Našu fešandu policajtku. A niekto sa ma tam pýtal, že akú značku kraťasov, týchto kraťasov nosím. Ja som povedal, že ja neviem, že musím pozrieť. Tak pozrieme na to, že aké to ja tie kraťasy mám. Zas, aby ste si nemysleli, že nosím len jedné kraťasy a jedno tričko. Hej, ja mám toho viac rovnakého. Napríklad tieto tu mám dvoje rovnaké. Ale bohužiaľ značka tu na není. Ja aj tu na je niečo, hej. Landbax nejaký. Landbax, idem to sfotiť. A pošlem mu to. Kamera. Dobre. Takže toto máme vybavené. Kraťasy máme vybavené. Takže na mne, aj keď vidíte, že mám týždeň jedny kraťasy, tak nemám jedny. Mám ich viac, len rovnakej značky alebo rovnakého druhu. A to samé je aj s tými tričkami. No, dobre, toto mám hotové. Niečo som ešte chcel, ale nenapadlo ma momentálne, čo som teda chcel ešte robiť. Však ono, keď ma to napadne, tak potom to spravím, nie? Dobre, zatiaľ všetko. Idem sa nájsť. Idem niečo zjesť, lebo už začínam byť aj hladný. Máme nový dník, je ráno, 5 hodín 39 minút, 5:40 sa pohnem. Včera som mal taký trošku, nie že smolný, ale nevyšla mi jedna vec, lebo na výkladke som sa zdržal pol dňa. Ja neviem, čo to bolo, však chodíme tam furt. Ale včera to tam bolo neskutočne dlho. Nevykladali ma. A samozrejme prišiel som do cieľa na nakládku a už ma nechceli naložiť. Potom ukážem, kde stojím, alebo kde som stál. Potom v tom areáli som zostal stáť. Začínajú mi dneska ráno o 6:00. Tak som tam zostal stáť. Stál som tam 2,5 hodiny a po 2,5 hodinách prišli za mnou, že security, že tu nemôžem stáť, tu sa brána zatvára, musím odtiaľto odísť. Tak sa pýtam, kam mám ísť zaparkovať na noc. A oni, že tuto doprava, keď vyjdem vonku z areálu, je parkovisko a tam môžem zaparkovať. Lenže oni si asi nevšimli, alebo ten pán si asi nevšimol, že ja nemám kolobežku, ale 40-tonové auto. A tam, kde ma poslal, to bolo parkovisko pre osobáky. Tak samozrejme, tam som nemohol. No a už keď som bol tým smerom, nedalo sa nič robiť, lebo otočiť sa nedalo niekde na diaľnicu. Musel som ísť vlastne len rovno a
vidíte v Nemecku, aké sú tie cesty úzké, kopcovité, o chvíľku ma tu čakajú Sempertiny a ja som tuto po ľavej strane, jak som parkoval, alebo jak som odstavil, tak som šiel pešo až na túto križovatku sa pozrieť, či ja vôbec odtiaľ toto kamiónom vyjdem vonku. A stál som tu, ako je ten zelený. Vlastne on stál za mnou. A ja pešo na križovatku, lebo som nevedel, kde to parkovisko vyústiuje. Tu na síce je značka akože parkovisko, aj to bolo parkovisko, ale také úzke a nebol som si istý, že čo ako, tak som to šiel preskúmať. Našťastie, videli ste, dalo sa pekne odtiaľto výjsť, problém nebol. No a samozrejme musel som tam urobiť pauzu a teraz idem nakladať. Pani mi povedala, že o 6:00 tam mám prísť, lebo o 7:00 tam už majú nejaké 2 kontajnery. A sem mi to trvalo nejakých 17 minút, tuším, kým som prišiel. Tak 20 minút skôr som teraz vyrazil, lebo neviem, či tam budem pred tou bránou stáť. Nechcel som ísť skôr, aby som si nezačínal zbytočne výkon a neviem, či tá brána už bude otvorená, alebo nebude, lebo oni sú takí dosť striktní na tie časy. Aj na tú výkladku jednu, kde chodievame tam, prídete 6:55, začínajú o 7:00 a oni vás nepustia dovnútra, ale presne o 7:00. Tak aj tu nás začínajú o 6:00 a nie som si istý, či už bude otvorené, tak radšej takto. No a tuto také Sempertinky budú teraz. Nie najširšia cesta. Nebol som si tiež istý, kde ja nájdem parkovisko, lebo hovorím si, no kde ja túto v tomto kraji ja nájdem parkovanie. Problém je s takýmto parkovaním a vravím si, sakra, jak to tu nebude, budem sa musieť otočiť a ísť na diaľnicu niekde, alebo ja už neviem čo. Ale našťastie bolo tamto parkovisko. A ukážem vám potom to parkovisko, kde ma oni posielali zaparkovať. Začína nám pršať. V noci, momentálne je 8 stupňov, v noci bola zima. Nad ránom som si musel prikúriť. Som sa zobudil na to, že mi je chladno. Pozrite sa tu na toto parkovisko napravo, pani myslela. Tu na. Lebo iné parkovisko som tu ja nenašiel, okrem toho. Alebo, lepšie povedané, niečo, čo by sa podobalo parkovisku. Tak keď som toto videl, si vravím super, kdeže ja tam zaparkujem s takým veľkým autom. No. A tu je moja firma. Sakra, zatvorené ešte. No nič, idem zvoniť. Či mi už otvoria. Alebo čo, lebo nie je ešte 6. Jak som pravil. A to ešte dobre. A to ešte dobré, že som neprišiel skôr. Skúsime, no, uvidíme. Dobre, že som neprišiel. Otvárajú. Nejakých 10 minút skôr. Neviem síce odkiaľ to otvárajú, kde oni sú títo sekuriťáci, lebo tuto je vrátnica napravo, ale tá je prázdna.
Tam život není. Odkiaľ ma vidia, ja neviem. Cesta trošku rozbitá v tomto areáli. Tu je viacero firiem, takže asi areál je v prenajme. No. Dobre, odparkujem, počkám do 6 a pôjdem sa nahlásiť na ten môj office. Takýto je dneska deň. Momentálne som v Rakúsku. Len prší a prší. A celú dobu ideme 60, 40, 30. 60, 40, 30. Niečo strašné. A to je... Ja som ani nepovedal, ale toto je taký predtruckfestový týždeň. To znamená, že v piatok nám začína Truckfest v Trenčíne. No a keď takéto počasie bude celý víkend, tak to si ho moc neužijeme. Lebo viem, ako to bolo pred rokom v Radošovciach, čo sme boli, tam tiež pršalo a nebolo to moc príjemné, lebo bláto tam bolo, zima, dážď. To sme si toho veľa neužili. A ja verím tomu, že to prejde, všetko toto. Počasie sa vyjasní a bude dobre. Lebo momentálne to je čistá katastrofa. Cupoce to. Však to počujete aj sami. Ľadové guličky padajú. No, už sa to nejako rozprchlo. O chvíľu mi končí aj a tuto už končí zákaz predchádzania. Tak už snáď aj pôjdem troška rýchlejšie. No, dobre. Tento tu nás tou odťahovkou, ja neviem, on sa vtrepal predo mňa a ide tu 60-kou. Či sa ďalej bojí ísť rýchlejšie, alebo čo? No na čo sa tu trepal, nepochopím toto. Aha, bojí sa, lebo už ide odstaviť. Už ide na SOS-ke odstaviť. Ináč tamto za mnou boli aj kamióny, osobáky poodstavované, čo sa boja, majú strach šoferovať v takomto počasí asi pravdepodobne, lebo boli v odstavnom pruhu, dosť veľa ich tam bolo, a hlavne osobákov odstavených a na laringoch a proste stali a čakali. Tak asi čakajú, že táto búrka prejde a pôjdu ďalej. No pozrite, aké krásne počasíčko máme na Slovensku. V Rakúsku lialo a u nás takto príjemne, pekne slniečko svieti. Ale nech svieti a hlavne cez víkend nech svieti. A je teplo, aby nám nepršalo. Idem to odstaviť na benzínku, tu o chvíľu budem mať parkovisko s benzínkou a povenujem sa ešte vašim komentárom troška, pretože zajtra už nebude na to čas, lebo ráno vyložiť, potom ešte naložiť a
ide sa do Trenčína, ale ten Trenčín to už bude v novom videu. Natočíme zvlášť video z Trackfestu Trenčín. Tak o tom, jak sa povie, o tom potom. Odstavené. Ideme na tie komentáre. Lukáš mi píše, že ako si sa dostal k doprave. K doprave som sa dostal tak, že v podstate mojím snom furt boli tie kamióny a tie autá, ja neviem čo všetko. Tak som vždy túžil potom byť nejakým, ja neviem, kamionistom alebo s tými autami robiť, a k tej doprave som sa, k tým kamiónom alebo k tej práci vodiča kamiónu som sa dostal tak, že susedia mali takú dopravnú firmu malú niekedy dávno a som to vlastne skúsil tam. To sme jazdili na Španielsko. Tam som začínal na Španielsku. No a potom to už išlo. Človeku tá robota sadla. Páčilo sa mi to. No a zostal som pri tom a ani som nejak neuvažoval o tom, že by som tú prácu zmenil. Určite napríklad do nejakej fabriky za pás by som asi nešiel, to by nebolo nič pre mňa, takáto práca. Tak robím to dodnes vlastne, tú robotu, takto som sa k nej dostal a drží ma to ešte stále už pekných pár rokov. Potom tu máme od sledovateľa menom Marev taký dlhší komentár, že k tým vodičákom dá sa rovno urobiť to CE, alebo musím najprv mať C a potom po nejakej dobe si môžem, ak chcem, urobiť aj to CE. Ja neviem, ako to je momentálne teraz, ale pravdepodobne určite to bude tak, že je treba urobiť si najprv to C-čko. Ja som to robil aspoň tak, že bolo potrebné vtedy spraviť C-čko a až potom bola možnosť si rozšíriť. Len to sme sa o tom bavili, o tých vodičákoch, o tých skupinách, že to niekedy nebolo tak rozobraté, ako je dneska B, B1, BE a C, C1, CE a C plus E a ja neviem čo všetko. Niekedy to bolo Ačko, Bčko, Cčko, Ečko, Dčko, Tčko. To je všetko. Hej, Ačko boli motorky, tam sa ešte rozdeľovali na malé do 50 cm a potom nad 50 cm, pričom dneska máte len tých kategórií na motorky, tam je neskutočne veľa a je to také dosť zložité v dnešnej dobe. Bčko bolo klasika, osobné auto, Cčko bolo nákladné auto, Ečko bolo prívez náves, Dčko bolo autobus, Tčko bol traktor, poľnohospodárske stroje, to je všetko. Neboli žiadne komplikácie a my sme to vtedy tak robili, že najprv som spravil to Cčko a potom po nejakej dobe sa robilo Ečko. Tam bolo aj, tuším, niekedy, ja neviem ako to je teraz, ale niekedy to bolo tak, že tuším od 21 rokov sa to mohlo nejako robiť, to Ečko, a mal som mať, tuším, dvojročnú prax, alebo tak nejako to bolo, ja sa už nepamätám presne. Ani neviem, ako to je teraz, ale ja si myslím, že na tú kategóriu C plus E nemôžeš určite hneď skočiť, musíš podľa mňa mať najprv to Cčko na tie nákladné auta a potom si spraviť prívez náves, to znamená, že to Ečko. Potom tu máme Tomáš, tiež dlhý komentár.
Aha, to je o tom streamovaní, o tom živom. Viete čo, ja nemám rád tie zahraničné slová. Ja radšej používam tie klasicky naše slovenské slova. Ale o tom streamovaní alebo o tom živom vysielaní tam bolo viacero otázok. A Tomáš sa ma pýta, že či by nebolo lepšia voľba začať streamovať. Je to česky písané. Keď napríklad robíš pauzu alebo dojdeš na výkladku do Nemecka nejak skôr a máš dlhšiu pauzu do rána. Ja už som to vysvetľoval minule, že ja keď mám takúto malú pauzu, keď mám troška čas, tak ja ten čas využívam hlavne na to strihanie tých videí a písanie papierov a takýchto vecí, takže ja naživo vysielať ani veľmi čas nemám. Počas jazdy sa to ani moc nedá, lebo tam je treba čítať to, čo mi napíšete. A neviem, či bol aj nejaký záujem o to, keby som vysielal naživo, či by tam bolo nejakých 10-15 ľudí. Takže viem, že raz som niekedy dávno mal živé vysielanie z domu, aj to asi len kvôli tomu, lebo nevyšlo video, alebo nejaká taká situácia bola. Tak len kvôli tomu som tam dal to živé vysielanie, ale ako vravím, no tuto, keď som na cestách, není veľmi veľa času na takéto vysielanie, lebo robí sa veľa vecí iných, dôležitejších. Takže ťažko povedať, no možno, že niekedy ma napadne zapnúť to naživo a pokecať, alebo popísať, teda vy budete písať, ja budem kecať, ale zatiaľ o tom ani tak neuvažujem nejak. Milan mi píše, že či je pravda, že na Slovensku končí zákaz predchádzania kamiónov. Není to pravda, lebo to som minule nechával zisťovať, lebo tiež som bol z toho taký nejaký všelijaký, lebo vraj od 1. mája, tuším, mal prestať ten zákaz predchádzania, ale niekto mi tam písal nejaký komentár, že to zisťoval u nejakého kolegu policajta, alebo tak nejako to bolo, že áno, uvažovalo sa o tom, že sa zruší zákaz predchádzania pre kamióny na Slovensku, ale vraj to neprešlo. Takže bohužiaľ platí to aj naďalej, ten zákaz predchádzania, nedá sa nič robiť. Sebastian. Aha, Sebastian tu mi píše tiež o tom streamovaní. Chcem sa spýtať, či si neuvažoval nad streamovaním. No, akurát som to teraz dopovedal. Takže o tom živom vysielaní to je asi tak. A ešte tu máme jeden komentár Old Dog, že akú presne kameru používam, značka a model. To vám musím ukázať na telefóne, pretože ja kameru ako takto samotnú, keď natáčam, tak vám neviem ukázať, ale idem zapnúť ten telefón, na ktorom ja striham tie videá a ukážem vám. Končí mi batéria? Nie. Či? 4% tu mám asi. Ukážem vám na tomto telefóne, že akú kameru ja vlastne mám, takže ja ju teraz vypnem a tento vstup nahráme na tento telefón. Toto máme video. Dobre, sme tam. Tak, kamerka je takáto. To je DJI Action 4, tuším. Počkajte, pozriem sa na to lepšie. To máme. Zaostri nám to. Action 4. Takže to je takáto kamerka. S touto kamerkou ja natáčam ináč takto. Toto je
spredu. Ona má displej aj zozadu, aj spredu, potom tu má tú hlavnú kameru. Má to aj taký ochranný kryt, ktorý slúži vlastne na ochranu toho, aby tá kamera sa nerozbila, keď padne. Takže takto vypadá bez toho krytu táto kamerka. Tento Renault, neviem, či náhodou tá slečna Dudley, tuším, na ňom nejazdila, na tomto Renaulte s touto cisternou, nie som si istý. Takže asi takto k tejto mojej kamere, idem ju zložiť. Zapína sa tuto z boku, takto sa zapne a potom keď idem robiť vstupy a nahrávať, tak tuto zhora je také tlačidlo, potom tu sa zapína a vypína nahrávanie na tejto kamerke. No a takto je displej. Neviem, čo mi tam teraz zasvietilo. Takto je teraz displej. Tu sa dívam, keď kamerujem, a tu keď chcem na seba natočiť, tak potom je to asi takto. Ešte jeden komentár som tam mal, ale ten komentár ten sa týka mojej geometrie a pán sledovateľ sa ma pýtal, že akú geometriu ja používam a čo všetko je k tomu, alebo tak nejako to tam bolo. Tak odpoveď na túto otázku som samozrejme nahrával už doma ešte v pondelok, predtým, než som odchádzal do práce, lebo tú geometriu mám doma v garáži. Tak poďte sa pozrieť na odpoveď na túto otázku. Geometria vyzerá asi takto. Ja tu mám momentálne stroje, pretože u nás bola taká grilovacia party počas víkendu. Mám tu kadečo, tu som striekal tie mriežky, ale dopracujeme sa k tej geometrii. Ešte ma potom napadlo, lebo niekto tam chcel vedieť, a to už bolo veľmi dávno, taký komentár tam bol, že aké mám ja záhradné stroje. Mám takúto Husqvarnu Crovinores, mám potom takúto Husqvarnu kosačku na trávu a mám takúto Husqvarnu rotovátor, to mám do záhrady. Takže tieto stroje, potom mám ešte motorovú pílu, ale to už je mimo záhradu. No, ale poďme k tej geometrii. Tam pán sledovateľ chcel vedieť, akú mám značku. Toto ja mám. Takúto, kupoval som to čisto nové, na takomto stojane. No a čo k tomu všetko máme? Máme k tomu samozrejme kamery. Tu je jedna, tu je druhá, to sa dáva na kolesa. Tu máme aretáciu volantu, tuto máme mierky na zadnú nápravu, to sú samozrejme len orientačné. Ja to robím potom pomocou, presne na milimeter to robím pomocou tohto metra, tento mám špeciálne na tie geometrie. No a potom k tomu ešte máme v základnej výbave boli takéto taniere. A tieto taniere, to sa dávajú pod predné kolesá, ale oni sú, to mi aj odporúčali, že nech si dokúpim plávajúce taniere, lebo tieto taniere oni kladú odpor vlastne, taký väčší. Tuto vy idete s tým kolesom predným a ono vlastne sa má takto otáčať, tak sa robí geometria, ale vlastne keď sa to klže po tej zemi, tak to kladie odpor, to znamená, že vy si nastavíte na geometriu na určitú hodnotu, to koleso sa takto posunie, dajme tomu doľava, a vy keď prestanete tými tyčkami riadenia šteľovať, tak ono sa vie troši linku vrátiť, lebo samozrejme tam je ten odpor od tej zeme. Tak som si potom dokúpil plávajúce taniere a plávajúce taniere vyzerajú takto. Keď sa mi to podarí vyťahnuť, oni sú dosť ťažké.
tieto plávajúce taniere, tu sa to odistí a oni vlastne sú na pevnom podklade, takže tieto odpor nekladú. Je to určite oveľa lepšie ako tie pevné taniere, ale vravím, neboli v cene geometrie, bolo treba priplatiť za ne. A neľutoval som tie peniaze, pretože fakt je to oveľa lepšie. Čo k tomu ešte potom mám? Tuto ešte sú také vzadu, také nadstavce, keď je vlastne to koleso, dajme tomu tuna, jak je ten disk, vám vyčnieva, tak vy keď tu dáte tú kameru, ten senzor, tak vlastne potrebujete mať takýto predĺžený doraz, aby ste sa dotýkali toho disku na 3 bodoch. Potom sú k tomu ešte takéto predĺžovacie zariadenia. Jedna jediná vec, ktorá neviem na čo slúži, som sa k tomu nikdy nedopracoval, ani som to nikdy nepoužíval, je toto. Toto bolo k tej geometrii, ale fakt neviem, čo to je. A jak som to kúpil, takto na tom stoja nestojí. Nikdy v živote som to nepoužil. Tak toto ešte bolo k tomu, ale neviem fakt, na čo to je. Takže takúto geometriu ja mám. Ináč je to laserová geometria. Hej, tu sa zapne laser a ten laser vlastne sníma tu na predné kolesa a tu na sníma potom zadné kolesa. Tu ho vidíte, ten senzor. Takže týmto štýlom sa potom nastavuje tá geometria. No, to by bolo k tomu. A ideme ďalej. No dobre, asi z týchto otázok to bude všetko. Momentálne je taká situácia, že mám odstavené na veľkú pauzu, takže do rána stojím. No a potom ráno pôjdem vyložiť. Po vyložení, ak som vravel, už mám nakládku, ale to všetko potom ešte povieme zajtra. Naložíme a ide sa vlastne víkendovať, ide sa odstaviť auto, ide sa užívať víkend na Truckfeste v Trenčíne. Ja mám vyložené, ideme nakladať. Pozrite sa na tú nádheru, ktorá ide predo mnou. Na kruháči som ho púšťal, lebo však mal prednosť a ide v mojom smere jazdy. Niečo krásne, historické. Táto karoska. To je krásny pohľad pre oči. A jak je krásne zrenovovaná. No, dobre, stačilo z tohto pohľadu. Ja sa idem troška ešte pokochať. Až kým neodbočím, alebo kým neodbočím. Tak ľudia, ja mám naložené a sme na konci tohto týždňového pracovného videa. Ide sa víkendovať, ide sa na ten Truckfest, ale to bude už v novom videu, ako som to spomínal. Tak vám prajem, užite si víkendík, dúfam, že ja si ho užijem celkom dobre, že počasíčko nám bude priať, že nám nebude pršať a budeme sa vidieť vlastne už vo víkendovom videu z Truckfestu, tak majte sa krásne, čaute.